Mám rád, som kapitán hviezdnych lodí. Tak dneska do háje nepôjdeme. No. Oh my God, Denis, nie, prepáč, ja musím. Fuck right the pussy. Prosím vás, ako sa to hraje. Kde je Edin? Ale nemôžeš s tým točiť. Nemôžeš s tým takhle točiť, jau. Takhle s tým točiť nemôžeš. Really, nigga? Nevieš, kde je Edin? Čo si revolt? Easy money. Easy smile first. Toto je kôš, čiže to je trash a ja som podľa averagea trash, čiže to som ja. Ten človek je trash, proste ten. Zatiaľ najlepší program na For Fans. Kúpil som si nový výhľad. Si tu, step back! Edin, kde si? Ani tu pod schodami nie je. Možno, že bude v koši. Poď, Edin. Ani tu nie je. Patrame po Edinovi. Kde je Edin? Ono to príde, ľudia. Ono to príde. Kde to je Edin? Oh my God. Našli sme Edina. Ja som aj klepem. Už sme blízko. Edin, som ťa našiel konečne na akcii. Po hodine. V akej hodine? V Košiciach som ťa hľadal. Hľadáme ťa po celý Krapkovom celý minulý rok. Ani v Brne si nebol, ani v Prahe si nebol. Ospravedlňujem sa, kámo. Strašne niečo, normálne. Paparazzi, Oliver. Všetci. Však my ťa hľadáme po všetkých Krapkonoch. V každom kúte. Hashtag Edin normálne pod moje videá. Strašne niečo. Už teraz sa môžeš konečne dať. No konečne. A máte ma jednu otázku. No? Ako si páčil dnešný For Fans? Dnešný For Fans bol v pohode. Bolo to akože dobre zorganizované. Oveľa lepšie ako Kraftkory, podľa mňa. No určite. A bolo aj viacej ľudia, ne? No veď áno, na Kraftkon chodí tak stovky, tu chodia tisíce. Bolo to mega veľa ľudí. Bude to aj budúci rok? Určite. Keď... A ty, Fipko? Ja by som rád. Vieš, ako sa bojovali, že som vyšiel ako komunitný. Tento príbeh už má konečne aj koniec. No, teraz, že? No už to môžeme normálne endať. OK. Čau. Čau. To je Edin. A tu je. Nikoho nezaujímaš. Všetci chcú vidieť iba túto Edina. Pane Bože. Náš sen sa splnil. Našli sme Edina. Ťa pláčem normálne za tou kamerou. Našli sme Edina. Po celom Slovensku sme chodili za ním. Konečne. To je ako keď sa vám narodí dieťa. Neviete, čo máte robiť. Ja som šťastný. Dám mu meno Edin. Oh, you make me wanna talk back.
Ježiš, už ide. Rýchlo. Cvak, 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 cvak. Cvak. Rýchlo, ideme. Say it like that. If I hate you, then find someone new. Baby, but you know I never will. No, so I choke you down just like a pill. Idem, späť, do Plaví. Idem, späť, do Plaví.